Čiže máme 10 minút po 10. a opúšťame peknú Bratislavu. Smer Viedeň. Škoda, počko nie je také, ako som čakal. Mohlo byť aj čosi lepšie. Do Viedne ideme po starej ceste, nechce sa mi ísť na diaľnicu, celkom fúka, z diaľnice človek nič nevidí, čiže chodiť na motorke po diaľnici je úplná blbosť. Kvôli tomuto mostu komunisti zdecimovali teda úplne na základ starú časť Bratislavy Cukermandel. My zatáčame doľava či doprava, pred nami je krásny Bratislavský hrad. Uvidíme za chvíľučku dom svätého Martina, ktorý susedil so synagógou, a práve tá synagóga padla za obeť výstavbe tohto mosta, ktorý bol v svojom času architektonický počin, ale tak či ona, to bolo Pyrrhovo víťazstvo, lebo toto, čo tu vidíte, to stavenisko, bolo niekedy Cukermandel, stará časť Bratislavy. Točím, dobre, ja sa musím uistiť z času na čas. Alright, čiže toto je Petržalka, južná časť Bratislavy, a my ideme zatočiť doprava. A túto na chvíľu vypnem, lebo až do Viedne, možno na pár častí, ako je Carnutum, nič zaujímavé nebude po ceste. OK, čiže sme v prvej dedinke Wolfstahl. Fajčil by som ako blázon, ale naskôr som si zobral túto prilbu Eiroch Commander, ktorá je celá. A nedá sa v nej fajčiť, lebo určite by som fajčil a v Rakúsku. Nie som si istý, aká je pokuta za fajčenie na motorke, tak preto ten Eiroch, a zistujem, som prekvapivo, že tá prilba je Adventure, je celkom veľká, a pri bočnom vetre, pri takej rýchlosti okolo 100, čo je ešte stále legálne v Rakúsku, vás tá vám ťahá tú hlavu do strán pri bočných vetroch, čiže aerodynamicky na diaľnicu táto prilba zrejme môže byť problém v porovnaní s BMW System 7, ktorú mám. Tam som ten pocit nemal. Dobre, čiže opúšťame Wolfstahl. Toto pred nami je Hainburg. Hainburg neviem, či má status mesta alebo dediny, pozriem doma. Fučí ako blázon, zvedavý som na zvuk. Prilba je zakrytá vajzerom, čiže mikrofonek by mal byť v klidku. Hainburg, Hainburg je celkom pekné mestečko alebo dedinka. Napravo je golfové ihrisko. Toto je centrum tohto mestečka Hainburg. Kúsoček od Bratislavy, 20 minút, možno 10. Tuto je tá slavná brána hainburská. Tak chvíľu čaká, kebyže máme červenú, máme šťastie. Mi je zima, nezobral som si ladviňák do čerta, je zima na kríže. No je celkom kosa, keď fúka vietor. OK, a to Carnutum vidíme tuto. Táto drevená stavba. Čiže to je celý tento veľký objekt, niekoľko hektárový napravo. A teraz si pamätám, že sme tam boli doslova, myslím, že na nejakom hudobnom alebo divadelnom predstavení. Čiže tuto títo Rimania žili a dúfam, že vo Viedni nebude pršať. No a tá dedina má taký názov, že to vyslovovať nejdem. Pozrieť sa na ňu môžeme, a táto dedinka sa volá Wildungsmeier. Ďalšia dedinka je Radersgrün, alebo teda nejak tak. Tuto, ak si pamätám, by mal byť pekný železný most cez nejaký tok. Ešte, ako smelo
50-ky tu treba dodržiavať. Krásne domy, tu sú pôvodné nejaké. Čiže predpokladáme, že tých častí ako je Hamburg, Wolštál, tam bývali colníci. A zopakujem, to bolo pre Rakúšanov diera sveta, čiže Rakúšan najďalej zašiel od Salzburgu po Viedeň. Blížime sa do krásnej ďalšej dedinky Mária Elend. Toto je myslím posledná dedina, potom bude myslím, že už len ten Fischamet a predmeste je Viedne. Ok, celú cestu z Bratislavy do Viedne lemujú značky skáčucích jeleňov, čiže toto je naozaj ideálny environment pre vysokú zver a pravdu povediac, stretnutie s jeleňom je to posledné, čo by som chcel na tejto motorke zažiť. Je zima ako čert. V Bratislave ja som sa obliekol podľa bratislavského počasia. Bolo 15 slnečko, čiže ako oblečený som celkom dobré, ale nečakal som, že tu bude taká kosa a tak silný vietor, že keby som bol vedel, tak asi na motorku hodím bobek a šiel by som autom. Toto je vláčik do Viedne. Moderné teraz cestovať vláčikom, naozaj som si mohol zobrať vláčik z Petržalky do Viedne. To si to takto pozrieť. Mária Elend, ahoj. Mís, ja tu je ten most, aha, čiže vo Fischamede je ten pekný most, toto je celkom pekné. Dobre, takže beriem späť, Fischamede je tuto celkom pekný dolu, ľavo, vpravo. OK, opúšťame Fischamed a to už bude predmestie nejak. To ďalšie predmestie Švechat a predmestie Viedne. OK, Švechat. Chytíme červenú. Ešte stále ma to hádza na tú diaľnicu. Blázon, nechcem ísť po diaľnici. Už to doklopeme po ceste. OK, musel sa na chvíľučku zastať. Ako fajčici. A hlavne, tekli mi sople. To je príube. A keď mám v takejto adventure príube, čo sa povedal, máte problém. OK, čiže tá navigácia predsa len nado mnou vyhrala do čerta a na tú diaľnicu ma dostala. A teda akože v podstate principiálne proti tomu nič už nemám, lebo sme na nejakých objazdoch Viedne, ale ide o moju neschopnosť si hneď na začiatku tú navigáciu naštalovať tak, aby som sa vyhol. A lenivosť, aby som sa vyhol diaľniciam. Samozrejme tie obavy, akom formáte natáčam, sa potvrdili a keď som na chvíľočku zastal, aby som si v tejto príbe utral sople, tak som zistil, že natáčam v tom bežnom formáte, čiže neviem, či vhodnom na motorku. Teraz zistujem, že som si nezatiahol príľbu a remienok mi toto plieska po príľbe. OK, v príľbe, začína poprchať, čo nie je dobré. Shit, dážď tu nechcem, nie som ani oblečený do dažďa, nemám nič Gore-Texové so sebou. Sa nedá ani veriť tým predpovediam. Pozeral som si predpovede, ako bude v Bratislave, ako bude vo Viedni a pršať nemalo. 15% riziko zrážok. Čiže asi chytám tých 15%. A čerta, fúka tie kríže do čerta, ja som si aj nezobral ten ľadviňak. Takto krásna Viedeň. Viedeň, nádherné mesto na život. Pravidelne vyhráva tie súťaže o najlepšiu infraštruktúru pre život, tam si to mení nejak so Štokholmom alebo s tými severskými mestami. Je krásna naozaj. Čiže nám to tu ukazuje ešte rovno. Alright.
Čo idem pomaly na teba, slúž. Sa kochám, netrúb. Tento tu mal so mnou problém v tejto korole. Aj si trúfnu, keď vidia ešpezetku. A ešte duplom tento. Tento dupl ani nie je z Viedne. Som tak lenivý, že som si tá ramienok zase neuviazal do hryti tu. To lenivosť je strašná vlastnosť. Stojí vás to koniec koncov viac energie, ako samotný úkon vykonať. Som mal jednoduchší život, keďže si ten ramienok zaviažem hneď na začiatku. Teraz mi to tuto udiera o tú prilbu, irituje ma ten zvuk. Krásne vedenské zvony. Čiže toto je veľkonočná Viedeň. Ideme do absolútneho centra. Všetko je zavreté. Viedenčania sa neserú. Ani kávu si nedám, slož. V tom centre. V 48 rokoch som si kúpil motorku s tým, že ideme trošku spoznať Slovensko, prípadne možno Európu. A pán Boh dá, a prvú cestu medzinárodnú v Rakúsku som si zvolil Bratislava Viedeň, logicky dve metropoly, hlavné mesta 60 km od seba. Za hodinu to viete, čo za hodinu, za 40 minút to viete spraviť motorkou, autom. A je to parádička. Čiže toto je môj prvý rakúsky trip. Mal som ešte predtým maďarský, pardon, medzinárodný, a to bolo Bratislava Rajka. To bolo 15 minútová medzištátna jazda. Čakaj, ja som sa tu neprtkal v týchto oných. A to bolo pod vedením v režii vlády, ktorá samozrejme musela ísť pozrieť kámošku do Rajky, ktorá si tam kúpila byt. A išli sme ju teda pozrieť, bol som prekvapený, že vôbec vláďa si za tú motorku sada. Takže v Maďarsku bolo Rajka Bratislava prvý trip, tu máme nejakého od nás, našich. OK, ja som len zvedavý na formát, videoformát, lebo som si to odkontroloval, dúfam, že to nerobím v nejakom Instagrame, videoformát, lebo ma dzigne. A mám tam normálny širokouhly 4K. Čakaj, on sa tam minule prtkal. Švecha, dobrá doprava, sa tu točil trikrát na tom okruhači.